dobrá, ľudí z vedenia sú istí, hráčov poznám všetkých, niektorí tu boli, keď som bol naposledy, niektorí prišli teraz, ale ako spokojný som. To, čo som zažil rokmi predtým, bolo veľmi dobré, tak som veľmi spokojný. Hrali sme, vo svete sme išli tak, že sme nevedeli, akí sú superi. Myslím si, že ten turnaj nebol až taký slabý, ako ukazujú tí výsledky, lebo prvý zápas sme rovno z autobusu hrali a prechádzali sme polčasu nejakých 13 bodov, na konci sme vyhrali o 15, ale tam v tých zápasoch nejde vôbec o výhru, ide o to, že herný prejav, jak hráme a jak tá lopta ide do útoku a v obrane koľko sa snažíme, koľko rešpektujeme veci, ktoré robíme a trénujeme. Potom ďalší zápas bol Svit, tu sme už vytvrdili od prvej minúty, sme hrali tak, ako chceme, už nepotrebovali druhý polčas, aby sme sa rozbehali. Tretí zápas hrali sme veľmi ráno, o 10 ráno, bolo to po zápase, išli sme hneď domov a tak. Dobrý výkon nebol taký zlý, ale už tretí zápas v rade už sa nedalo očakávať, že všetci akože dajú ten 100% výkon, napriek tomu, že my sme po prvom zápase ešte stratili Barača, tak tá únava sa prejavila. Bilik, Kozlik ešte nie sú k dispozícii. Mladý Ondruš dostal veľa priestoru, 25 minút hral proti Svitu, dal 11 bodov, ďalší zápas tiež hral nejakých 20 minút aj predtým. Takže aj mladí budú dostávať šancu, kým ak starší nebude dariť tak, ako si predstavujeme, ale určite ich zapracujeme aj do systému, aj do hry.